Nepotribná chmárka. V jeden horiačí deň prišla z ničoho nič veľká buria. Vitor prihnal ťažké čorné chmár, plné dožďovej vody a tota po dlhých horiacich dňach napojila rozpečené od slnca ulici, stromy, ale osvížila i ľudí. Keď buria skončila, Vitor sa spokojil, chmary sa roztratili a na belavým nebi sa objavilo krásne slničko i farebná duha. Hej, počekajte na mene, kričala zdaleka malá osamočená sivastá chmárka. To nie je fér, že ste na ňa nepočekali, povila smutno i skoro sa rozplakala. A ty tu, što chceš? Čudovalo sa slnce nahnívano, že mu chmárka psuje čisté nebo. Buria sa už dávno skončila. Čom ideš tak neskoro? Bo ja najmenšia zo všetkých, žalovala sa chmárka. Moji veľké bratové i sestry sa šatujú. A ja nestíham. Za to každú buriu zapízňu. Už mňa to poriadno hnívať, bo i ja chcú byť na chosen jak oni. I ja chcú poľati zemľu svojou dodživkou. Vodou, zasmialo sa slničko. Jakulem ty máš v sobi vodu. Môže paru kapok, ale vodu... No náhodou, hnívala sa chmárka. Ja mám v sobi vody dosť, len keby je mi mala komu daty. Naraz na nebo vyleteli dva ptášky i jeden druhomu hvariť. Jaká škoda, že to tá malá kvitka u kvitníku na vyhľadi miloj staroj babke do večera vysochne. To všetko za to, že jej dnes babka zabila poľaty. A keď bola to tá veľká búria, schovala jej, že by jej doč nepoškodil. Oj, segiňatko kvitka, dnes nejakoj vody nedistala. Ptášky odletili a slnce s chmárkou zistali sama. Vidíš? Precilem sa našou dachto, kto ťa potrebuje, povilo slničko i už sa pozeralo na zemľu, kde je vlastne tota vysychajúča kvitka. I chmárka hľadala. Zbačili skoro naraz. Na jedním malým obláčku bola posadená v starým nešumním kvitniku, no bola to tota najkrajšia kvitka, jakú chmárka za svojho života videla. Ale bola seginka sprita. Na perší pohľad bolo vidno, što ich chybuje. No, jak teper svoju vodu dám kvici, keď jem tu sama? Moji sestry i bratia to robia tak, že do sebe vdariajú a voda z nich potím vyteče na zemľu. Ale jak to len zrobľu, keď nemám do koho vdariti? Chmárka sa zaj skoro rozplakala. No, uspokoj sa, utišovalo jej slničko. Dáš to vodu, máme. Počekaj, už znam. To by bolo, že by sme kvici nepomohli. Doraz začalo vysvetľovať, što vodu malo. Dobrý, uspokojila sa chmárka i vysluchala slničko. Nadechla sa z siloj síl i vyzerala jak nadúta balóna. Tohdy slničko vystrililo do nej jeden iz svojich teplých lúčiv, ktorý proletil nadútou chmárkou. Chmárka zrobila bum! I doraz sa z ňoj spustil teplý letný dočik. Hurá! Podarilo sa! Poradovalo sa slničko, keď videlo, jak dožďové kapky padajú na zemľu rivno na výhľad s kvitnikom. To je krásne! Vzdychnula chmárka, keď zbačila, jak jej dočik napojil žaždúču kvitku. Jak sa zmenila? Začudovalo sa slničko, keď zbačilo, že sivá chmárka sa zmenila na bielu. No vidíš, a ty si smialo, že nemám nejakoj vody. Ale teper mi probačte. Mušu iti ísť dohnati svojich sestry i bratiu. Kto znať, devže to ty suť, písknula toneňkým holoskom chmárka i už plavala po siním nebi svojou puťou. Tá to čudo. Zistalo slničko začudované ešte vecej, keď videlo, jak malá pínová chmárka zajsť des šatuje. Och, jaká je mi krásna,
Tišila sa babka, keď večer otvorila vhľad i zbačila krásnu rozsvitú kvitku, z ktorej pachota sa nese do široka, do daleka.